Počkaj, už to ide? Aha, takže čauťu tohoto nového videjka. Dneska sme tu zase pri Train Sime. A dneska budeme zase Polsku, áno, ale budeme očiť na inej mape. OK, takže toto je tak nejaká tá osobná akože trať. Sú také tie osobáky a také. Takže my dneska nepojeme do Unii, a také nepojeme z regionovo, čo sme region, kde som si kúpil a skúšali sme, môžete nájsť na to akože v tom predposlednom videu, no, tam môžete nájsť, ale my dneska nepojeme aj tak, ale ja som sa rozhodol, lebo áno, budem divný, že pojeme týmto mini vlakom, áno, týmto 780. Takže zoberieme tento, ja viem, ja som divný, áno, ale tak to neviem. Takže zoberieme si, neviem čo, ja už mám všetko plán, čo si zoberiem. A toto nejako blbne, takže to, alebo nebudeme si zobrať ten Big Strain, to asi ne. Alebo či? Ja to nejako nevidím. Alebo môžeme, ono by to malo byť akože, alebo toto. Aha, to nechceme. Skúsme tu. Dobre, prepáčte, ja som teraz trošku nakladný, že spravím sa. Jo, takže my to tu asi nemáme. Ale tak mali by sme to. Počkaj, to je, áno, tieto vagóny som si chcel zobrať. Tam plavíme ešte takto. Aha. Môžeme mať asi len 4 vagóny. No a toto je tá mapa, no. Krzanovice je to krásne, sú to aj Rokytnice a také. Vilkovice. Ja túto mapu už po druhýkrát skúšam, ja som mu ešte, akože, ja som skúšal iba jedenkrát a to sa ma bavila. Takže môžeme to teda vyskúšať. Toto je to všetko nové. Když uvidíme, či to nám dneska bude lagovať, dáme si taký cieľ, že keď nám to, že až nám ide trochu, tak dáme si cieľ taký, že musí také odber, OK? Tak, ak ma nepoznáte, ja som Trainci Completa. Ja som iba začiatočník, takže si tak točím to na notebooku, ale uvidíte, ja na budúci rok dostajem monitor a tam je také vidíte, že sa zvládne. Tak, to je naša súhra. Takto si musíme dať. Aha, počkajte, že takto. My to budeme asi dlho čakať, pretože ja neviem. Máme tu takto súpravu. Takto máme tam tie zvyšné. Počkaj, pozrieme sa pred nami. Číka. A sme kúkli. Pretože pred nami, počkaj, tých Rokytnice, to by nám mohli. Takže, otvoríme asi dvere. Otvoríme dvere, pasažéri sa nám to nastúpia. My máme také trošku staršie vagóny, neviem, druhé triedy. To je asi na náklade pravdepodobne, ale keďže ja som špecialista na to, tak som si pekne takto vybral. Počkaj, ak sa nemýlim, tak by to malo ísť, áno, 80. Keby si sama chcel nejaké otázky opýtať, tak píšte do komentu, ak mám povolené a určite budem mať. Takže môžete sa ma pýtať a také. Pekne sa takto zatvoria dvere. Tak, dáme request dispatch, no a je to, vlak je pred nami, ukážte, aha, takže to ide 60, takže musíme počkať, takže je to GG, chvíľku môžeme počkať. Hej, začal som hrať akože mapu, akože trať, kde je Československo, aha, už máme, kde som začal hrať akože tú mapu, kde je Československo, Nemecko a Polsko. Zatiaľ to je dobré, ale to trošku doseká, no. Takže, ako to skúšal, chodil som prevážne z Nemecka do Polska, išiel som, takže, išiel som tak, že išiel som nejaké, niečo z auta, také, no. A asi tak.
kokos, to je dobrý zvuk. Akože nechcem to moc riskovať do kabínu, na to skúsim. OK, môže byť aj kabíne. To chcete, predsa je. Budeme asi kabíne, teda. Ukáž autobus. OK. A hej, aby ste vedeli, tak ja budem asi na Traincime chodiť prevážne na tých polských tratiach. Alebo videl som, že teraz pridali tú českú mapu, kde Praha, kokos. Ja som to už skúšala, zatiaľ mi to seká. Tak je to skúšať. Áno, je to nové, takže chápem. Tak uvidíme pri ďalších updatech, či sa to zlepší alebo čo. Ale akože nič na to nehovorím, je to dobré. Je to fakt fantastické tá Praha, čo to urobili. A to ústie, to som ešte nepozeral, ale môžeme z toho nazličiť nejaké filmy, keď to bude ešte zlepšené. Aha, tu už budeme robiť. Budeme asi takto na dvojku, pekne. 100 km. Počkaj, môžeme? Áno, môžeme rýchlejšie. Budeme rýchlejšie, teda. Najezky, kokos. Čkatníci, zápeček, to už je po Bilkoviciach. Kokos. Počkaj, teraz keď je. Jaj, to je za dlho ešte. To ešte musím počkať, teda. Teraz som rád, teraz mi to neseká, vidíte? Takže môžem aj z tejto trate môžem robiť nejaký content, ak sa vám chce. Môžeme si kúpiť ďalšie také tie, no škoda, že tu nie je čísla, ale tak chápem, lebo tak majú cez 100 km a 140 a také. Takže môžeme si kúpiť, neviem, napríklad Arimu, ale teraz, ako vidíte, ja neviem, či to je 30 000, alebo, aha, počkaj, tu sme tu? Sorry, ja som zabudol trošku. My sme mohli ubrzdniť. OK. Takže tu môžeme takto brzdiť. Dobre, OK. Už môžeme akože takto brzdiť. To má jaké slabé brzdy? Hej! Neubrzdím! Ľudia, či zvyknú. A ubrzdíme. OK, to sme. Dobre, že ubrzdíme tri. OK, tak sme to ubrzdili teda, ale to sú slabé brzdy. Počkaj! Hej, čo je? Nejde to. Dobre, človek stáva a môže na to celý. Tak sa počkaj! Sorry. Sme išli trochu. Sorry, ja som to nevedel. Sorry. Takže prestám. Teraz bude stanica Bilkovice, áno. Pôjdeme do Krzanovic, takže nice, tak. Nice. Si môžu takto robiť screenshot. Alebo ja neviem. Takže našli sa nám Bilkovice. Prečo to je? Neviem ani čo to je vlastne za mesto. Dáme potom request dispatch. To dáme dispatch. Request dispatch. Ne. Zápek už bude Krzanovice. Jaj. Krzanovice tam bude dá 80. Dá 40. Nemusím chvíľu počkať. Čo? Aha, musím sa vrátiť. Chápeme ľudia. Takže môžeme sa takto rozhodnúť. Takže my furt máme červené. Búchajú reálne dvere. Ale prejeva. My furt nejdeme, čo je reálne.
sorry guys, ale to sa mi nepáči. Však Capek už je... Are you serious right now? Je tu akože fakt... Poďme tu troje, však Capek kokos vyjde, ja neviem. Však je tu jedna kole, tak... Robiť akože srandu. Už keby tam dali jednu červenú, tak by to bolo skôrejšie. Sorry. Takže nič. To sa mi nepáči. Môže tu počkať, ja to nemôžem teraz stopnúť, takže musíš počkať, alebo dajte to na 2-krát, teda. Alebo to akože po 10 sekundách vytúvať a budeme čakať. Môžeš to zatiaľ počkať 10 sekúnd a dať si z toho tak, aby si už to mal, keby už ide.
sme tu, teda, mobilko. Čo je? Čo je? Ľudia, čo to je? My sme tuto. Že to je divné trošku. Asi som si až tak veľa vagónov nemal brať, no. Je to GG, no. OK, tak, no, asi takto. Máme koľko sme už to točíme 16 minút reálne. Prečo som vlastne tu? Ja mám byť v kabíne, bro. Teda to už môžeme zavrieť takto dvere. Zavrieme dvere, teda. Poďme teda do našej konečnej stanice a to sú Krzanovice v Polsku. Krzanovice, to je, jak to povedať, no to je neviem, či to je tá posledná stanica tej normálnej polskej trati. Tady sú také tie Kolnovice a také. Čo sme minulé učili? Čo skúšal toho minulú regionu, viete? Aha, počkaj, ešte sme mali čas. Ja si musím dávať pozor hlavne na tie speed limity a také a koľko asi kilometrov ide. Na to si musím dávať bazar. Ukáž mi to. Je to tako, že... Počkaj, my ideme ako pomalej, musíme trošku zrýchliť. Zrýchlíme to. Dobre, 62 je pohode. Aha, počkaj, takže svoj trak pojeme asi na dvojku. Teda. Počkaj, to čo je? My čo si len od semaforu? To čo je? Idem pomôcť, stiahujem od semaforu. Haló? Stiahujem od semaforu. Aha, už ideme. Už nám to... No áno. To bol trošku súsved. A už sme v Krzanoviciach, let's go, ľudia. V Krzanoviciach, 18 minút. Let's go, ľudia, takže už sme v Krzanoviciach, takže ideme si takto krásny vlak. Budeme ukázať, že tu je tá hlavná trať. Už sme v Krzanoviciach. Čo? Aha, to dáme. Či? Aha, to dáme. No, sme v Krzanovice, už počujeme ľudí, jak tam rozprávajú o motorkách, teda čo? To je kargo vlak. To sa až teraz povedal. Teraz sme v Krzanovice, ja. No. Už to čo bolo? Už to vidíme, že to je neviem, či som mal odprstiť. Tak to neviem, či som mal odprstiť. To ja neviem. Nice. Takže už ja asi budem odprstiť. Už neviem vedieť dva zelená. Aha, tu je to. Ľudia, my sme samotní na serveru. Takže vypneme svetla, ideme do stanice. Tak to otvoríme dvere, zavrieme, tak, vyskočíme. Tak, všetko. Takže ľudia, ďakujem vám za pozrieť video. Totálne ma to bavilo, bez nebezpečí. Toto je asi z tejto trati bude asi nový content, tak? Asi z tejto malej bude asi content, tak? Takže ľudia, ako som spomínal, musí dať odber, keby to nebola ani stres, takže musí dať odber, áno. Takže ja sa s vami učím a čau!